Ahojte, to je Luigi a toto je tutoriál, ako skriptovať v Roblox Studio pre začiatočníkov. V tejto časti si povieme niečo o príkaze print a môžeme sa hneď vrhnúť na to. Takže, ako prvé si ideme samotný skript vytvoriť, čiže najlepšie je si to dať do Service Script Service. Dám si tu skript. Normálny skript, lebo potom ešte existuje niečo ako local script a module script, ale to už je zložité, to si potom niekedy povieme. A môžete vidieť, že už nás to presmerovalo do takejto časti, kde píšeme kódy. A už nám tu aj nejaký príkaz napísal. Hneď príkaz print, ktorý môžeme kľudne vymazať. Ale najprv si ho tu necháme, taktiež si skript môžete aj premenovať, napríklad print. A dôležité je, aby ste mali zapnutý output, ktorý sa nastavuje cez view a dáte tu output. No a keď teraz spustím hru, môžem tu iba takto run dať. Tak môžete vidieť, že mi tu napísalo Hello World, ako bolo v tomto. A to je vlastne ten príkaz print. No a v dnešnom videu si o ňom povieme. Takže, ako prvé, príkaz print sa píše, dám takto print a môžete vidieť už mi tu nejaké vybehli príkazy a len dám enter a už sa mi tu celý print objaví. A do týchto zatvoriek dáme, čo chceme keby vytlačiť do tohto outputu. A sú 3 typy tzv. Data types. A teraz si povieme o string value. To je vlastne niečo napísané, nejaké písmená. A píše sa to tak, že keď dám vlastne tieto úvodzovky, ktoré sú mimochodom vpravo od L-ka a musíte dať shift, tak sa mi dajú takéto. A tuto môžem napísať nejaké slovo, napríklad ahoj. A keď teraz sa dám run, tak mi tu napíše ahoj. To je príkaz string a kebyže to dám bez týchto úvodzoviek, no tak už mi to aj počiarkne a nič sa neurobí. Napíše mi tu nil, čo je mimochodom nič. Nil je nothing, nič po anglicky. Tak, že to musíte mať úvodzovky. Potom, ako druhé, tu máme int value alebo čísla, kde žiadne úvodzovky nedávam, len tu je nejaké číslo, napríklad 9 a môžete vidieť, napísal mi to 9. Taktiež tu môžem robiť rôzne počtové operácie, ako napríklad 3 plus 3, čo je 6, alebo napríklad ťažšie 3 krát 3, čo je 9. Číslo môžem dať aj do úvodzoviek a keď dám play, tak mi to napíše 3. Ibaže to sa počíta ako string value, lebo som to dal do úvodzoviek a nie int value. A napríklad aj tu, kebyže dám 3 plus 3, tak mi to napíše 3 plus 3, lebo string value nevie robiť počtové operácie. A keď chcem niekde dať aj čísla, aj písmená, tak to musím dať do úvodzoviek, napríklad ahoj 2. Ako môžete vidieť, napísal mi tu ahoj 2. A kebyže to dám bez nich, tak mi to počiarkne a budem to mať zle. Potom, ako tretiu hodnotu, tu máme boolean, čo je vlastne, či je niečo pravda alebo nepravda. Či true, čo keď dám mi tu true, alebo taktiež aj false. A môžete vidieť, dal mi tu false. A taktiež to nedávam do úvodzoviek. A kebyže to dám do úvodzoviek, zase mi to počíta ako string. Môžete aj tu vidieť, že mi tu píše string a keď to dám bez toho, tak mi tu píše boolean. Tak toto bolo z tohto videa všetko. Ak sa vám takéto tutoriály páčia a chcete ďalšie, dajte like a odber a ahoj!